Máš 30 rán. Dobre? Vezmi mi do opatery. Čo? Ale ako koza mi s tým do piči beží, piče. Nemôžem sa s tým hádať, nechcem, aby mi nebili na zem. Tak sa nehádzaj, len klakaj. Tak videl si mňa, si si ani neklakol, tam videla na ten pohyb dopredu dozadu. Ja tam nebudem. Čo? Ja tam stojím iba. Vy si všetci dávate a ja tam iba stojím. Čo? Že ja si nevieš vôbec? Nejde ti to vôbec? Valky tam lahal párkrát. Môžem skúsiť na druhé. Dobre. Skúsi teraz klaknúť na druhé, či to neboli. Boli? Ne, to iba keď stávam alebo keď si zaťažím. Sa vierte na oné, furt len cvičte oné. Zemi vtyk. Burpy. Ako k zemi, že lahnúť alebo kolona? Ja som si dojebal koleno. Robíme No čo beháš? Nech schudnú, Moroz. Ja som ti povedal, že bežáš keď schudneš. Ne, fakt? Angličaky robíme a to máš presne to vyššie. No. Ale že daj to pod oné, tak už máš koľko kilo? 105. Daj to pod to a potom začni behať, nebehaj s tým. Sa ujebeš. No tak musím začať, vieš. Tak bicykel, alebo ja neviem, nemáš doma, alebo niečo, ten oný, stacionárny. Zaprašený na aute. No však tak na ňom to rob. Keď chceš chudnúť. To zbytočne, to je moc ťažké ešte. Ja som dojebal zadnú dušu. Poteči. Poistku si dal. To je ultra kontraktor, víš. Niečo, jeden zásobník vybaví 6. Zahodí zbraň, vieš, a len potom... A potom, že vypere nož. Pojebe všetky. Ty si zradil. Nech vystúpia tí, čo zradili. Zmúru. Pam. Už troška šušla. Nech vystúpia tí, čo zradili. To tak. A ako sa menia kamarátstva v priebehu, že? Čak, ale to Neboli takí oni extráni vtedy na prvom. Ja si to pamätám, že ste neboli takí oni nejaký, že Jakobový kamarát ako kamarát, to bolo také, že sú airsoftoví spoluhráči. Hej. No. Kolegovia. Príklad bol na SB, si pamätám, jak to bol ten beh zabíjacký. Áno, ujebáva si. Oni, vieš, počúvaj, to by si mal, že prvý výcvik, čo došli, tak bol, že 2 km sa bežalo, plazilo a neviem, čo robilo. To teraz na SB sa dalo, že kto dokážeme to, čo tam drepá. A neviem čo, ja som furt behal pred vami a fotil to, že... No, a on došiel a Sojka mal, že raketomet a púzdro. On utekal a mu sa proste hento púzdro ujebalo proste. Sojka má raketomet? Moje púzdro s mojou pištolou. To bolo v Seredu. No, A RPG sa RPG mal batok a všetko, on že no piči, už konečne viem, že nemám nosiť všetko. Mal, že batok, hento, tamto. Prvý deň si urobil hneď oné, x nepriateľov. Rekonovi prebral tým, ten bol hneď špiči z toho. Rekonovi keby nebolo zle, tak ho spičuje. No, že to ja ho zabijem, čo robí. To Rekon? Rekon bol najlepší, to vyhral, dobehol a hneď potom grcal tam. To je jedno, vyhral. No, vyhral. A tam boli také súťaže, také všelijaké, že postav pyramídu a neviem čo. Ja som si tam dojebal koleno a dobehol som druhý. Kurva, nejde na Jelinek skoro. bol v tej druhej onej. Čo je? Nemáš ho? Niekde piči padol. Teraz som si všimol. Ty si ho nezapol tak, jak si zapol? No, je na sníka. Toto bol minulé pátra. Nedával som ho vôbec ani dole. Zastriekaný, tak som až ťažšie. Nevadí. 47-čkový. Ale kde si bol? V ktorej časti? Zabíme rojnicu. No tak choď tamto, kúkni sa. To sa tváriš ako taký malý harant, čo robí niečo zlé a úplne ukáže. Som zlý? Á, som zlý, víš, a pokračuj. Ja za každým pozerám na Matej, či už to nevadí, ale...